Ahoj, tu je Eva z ďalekej Kanady. Ja som Niky zo slnečného Španielska a počúvaš našu kavičku cez oceán. Podcast dvoch Sloveniek, ktoré žijú každá na inej strane sveta, ale stále si majú čo povedať. Ahoj Evi. Ahoj Niky. Ako sa máš? Dobre sa mám, už je po sviatkoch, mali sme tu akurát aj kamaráta zo Slovenska, ktorý je inak aj náš verný posluchač kávičky. Števko, zdravím ťa. A ja zdravím. Bol práve u nás, sme sa konečne zase videli po pár mesiacoch a užili sme si to spolu. Veľmi sa mu tu páčilo, aj ochutnával nejaké tie kanadské, čo tu máme, tie typické jedlá, išli sme s ním aj von a bolo to úplne super. Ako sa máš inak ty? Je tak super. Ja sa tiež mám fajn. Mňa momentálne nikto neprišiel navštíviť, ale v plnom nasadení teraz v januári už v práci. A jak si už tak pekne načrtla, aj že tam bol ten tvoj kamarát vás navštíviť, to je vždycky také pekné, keď ťa niekto príde pozrieť, si myslím, že keď si v zahraničí. Tak asi sa budeme dneska baviť aj ohľadom toho, čo tak asi možno zachutilo, páčilo sa tvojmu kamarátovi a o tých našich obľúbených produktoch, kanadských aj španielských. Takže sa na to teším. Asi si aj spravíme chuťky, čo sa týka toho. Áno, Takže môžeme. kľudne môžeš niečo povedať ohľadom toho. Jasné, kľudne. Môžeme dneska prebrať také tie naše obľúbené kanadské a španielské produkty, ktoré tu máme najradšej. Myslím, že už v minulosti sme tak načrtli, čo je tu typické, keď sme spomínali však aj sviatky, alebo čo tu vlastne Kanadania, alebo u teba Španieli majú také typické, ale môžeme dnes sa skôr pozrieť na to, čo nám najviac chutí, alebo čo máme radi. Tak v mojom prípade, samozrejme, Kanada je o javorovom sirupe, takže javorový sirup nesmie chýbať nikde, milujem ho. Nemám úplne, že značku nejakú, ktorú si idem, ale veľmi mám rada tmavší javorový sirup, lebo máš taký ten svetlejší a tmavší. Viac mám rada ten tmavší a rada ich skúšam aj z takých rôznych lokálnych fariem, že keď je sezóna a tam oni tiež ti dávajú tie ich lokálne výrobky, tak rada ich skúšam takto a dávam si ho všade pomaly. Milujem ho v palacinkách, s palacinkami, alebo čo veľmi máme radi, ale to podľa mňa robia aj na Slovensku alebo aj inde, keď ideš na nejaký burger a dávajú to aj do burgeru, keď robia slaninku k tomu, vieš, nejakú opečenú, takže ešte tam pridajú aj javorový sirup a je to úplne super. Aj keď ja nemôžem až tak slaninu jesť, pretože mám už alergiu na ňu, ale bývalo to super, takže tak. Čo som spomínala, aj putín je veľmi u nás v tejto domácnosti žiadaný a veľmi ho máme radi. A nie je to nič akože veľké, ako som už spomínala v minulosti, sú to hranolky s takou gravy omáčkou, to je niečo ako taký výpek, taká omáčka. Majú k tomu taký typický syr podávaný, ktorý ti tak trošku vrzgá pod zubami. A nemá úplne špecifickú chuť, ale dobre sa to doplňa s tými hranolkami a s tou gravy omáčkou a môžeš si potom ešte vybrať, ak tam chceš aj nejaké mäso, vieš, že niekto si to dáva ešte so slaninou, alebo ja neviem, s hovädzím, alebo s kuracím. A je to veľmi dobré, takto hlavne v tomto období, keď je vonku zima a ideš napríklad na pivko, alebo tak do pubu a tak ako taký snack, alebo proste také jedlo k tomu pivu, to sa veľmi hodí. Čo sa týka ešte toho pubu, tak máme tu obľúbený jeden pub, kde robia výborné krídelka, ale sú vykostené. Že vlastne prídeš a môžeš si dať vykostené krídelka, majú rôzne druhy, ak milujete pálivé, tak tam je to odstupňované, že proste niektoré sú také mierne a niektoré úplne také, že dávať sa na to pozor. Majú rôzne príchute tiež s tým javorovým sirupom, barbecue, fakt, že rôzne. Ten javorový sirup si to fakt idú, takže ich môžete vidieť naozaj vo veľa jedlách, alebo aj takto, keď idete niekam, či už do pubu, reštaurácie, alebo na nejaké eventy. Sranda.
Potom, čo som spomínala pivka, tak samozrejme, ak ste milovníci pivka, tak tu majú rôzne lokálne piva, craft beer. Mhm. Môžeš ochutnávať fakt rôzne od výmyslu sveta príchute. Akože Fíha. fakt, že nie len také tie naše klasické, ale oni to tu miešajú aj s rôznym kávovým podtónom, čokoládovým, alebo ja neviem, nejaké aj také ovocnejšie, citrusovejšie, že naozaj je zaujímavé. Práve aj to Mhm. sme s tým našim kamarátom teraz nedávno ochutnávali. Boli sme v takom jednom pube tu v downtowne, centre mesta. Mhm. Sme ho našli, vlastne sme prvýkrát tam boli a bolo to zaujímavé, že si vlastne objednala, vieš, taký ten tasting, že akože si mala viac tých piviek menších, čo viem, 6 alebo 8 alebo koľko ich tam bolo a mohla si takto ako ochutnávať rôzne Mhm. a oni sú lokálne, čiže mohla si Áno. vybrať, že buď chceš takto akože lokálne, kanadské, alebo ti potom dávali aj, že celosvetovo, vieš, že nejaké značky celosvetové, ako takéto, ale taký craft beer a mohla si to ochutnávať, čiže aj to si tu veľmi idú a my to máme samozrejme radi. Ako hodnotíš to pivo? Je lepšie ako na Slovensku, alebo nie? Alebo je to úplne niečo iné, čo sa nedá moc porovnávať? Mne to naše chýba v tom, že tu nemá to pivo penu až tak. Aha. Mhm, Že je to mhm. také proste vyprchané. Akože je to trošku, že cítiš, akože je taký bublinko, alebo že to nie je úplne jak nejaká voda, Mhm. ale tá pena mi tu ako chýba trochu, lebo a keď sme napríklad boli s tým našim kamarátom na Slovensku, on je Kanaďan, ale je pôvodom z Mexika, Mhm. tak sa tiež tak čudoval, že ako má penu to pivo, vieš, že to čo je? A som hovorila, že to je normálne pivo, ako to v Kanade, v Amerike, oni nemajú takú penu, takže to mi na tom najviac chýba. Mhm. A čo sa týka príchute, práve, že sú tu fakt, že zaujímavé, dobré, Mhm. rôzne. Super, no to ma tak zaujímalo, že kde je, lebo pivo to je taká téma, že Mhm. vždycky sa na to, vieš, pýtame, alebo my sme Áno, takí áno. Slováci a Češi hrdí na to svoje pivo a Mhm. v podstate ako keby si ja si myslím, že je to aj pravda z časti, ale naše pivo je také špecifické, aby som povedala, že je také horkejšie. Mhm. Takže asi niekto, kto je milovník piva napríklad v Španielsku, neviem, či by mu tak chutilo. Mne chutí v Španielsku pivo, lebo ja zase nemám rada tak veľmi horké. Mhm. Takže aj z tohto dôvodu, ale tak preto ma to zaujímalo, že aké to je možno v Kanade, že čo je zaoceánske. Lebo ja si pamätám trošku z Ameriky, že to pivo tam bolo také obyčajné, ale nejak si akože na tom nepotrpeli. Hej. Ale ma prekvapilo práve, ak si povedala, že u vás majú také všelijaké špeciality a že Mhm, mhm. tam to Ako pivo ide. dá sa, neviem, čo sa týka Ameriky, ale čo sa týka Kanady, určite môžeš nájsť fakt, že rôzne, hlavne keď ideš na takéto, do takýchto pubov, kde ponúkajú craft beer, ako tie rôzne Mhm. lokálne, že to neprinesú ti iba nejaké flaškové alebo plechovkové, ktoré niekde doviezli, Áno. ale že fakt majú takéto rôzne. Čo sa týka tej chuti, ono veľmi aj závisí, aký typ piva si samozrejme dáš. Ak nemáš moc Mhm. rada horké, tak by som nepila nejakú IPu, vieš, IPA, išla by som do nejakého len lágru alebo niečo, nejaký blond, proste fakt, že Mhm. niečo iba také jemné. Niekto zase miluje aj tmavé pivo, vieš, že ten Áno. stout. Nájdeš si tu fakt, že rôzne. Mhm. Ja teraz budem znieť ako nejaká odborníčka na pivo, ale tiež ho mám rada. Nie. Je to zaujímavé tiež akože vidieť, ako tu tým tiež žijú a Mhm. že tu naozaj vymýšľajú rôzne tie príchute. Čo som sa ale smiala napríklad ešte ohľadom toho piva bolo, keď aj v mojich predošlých prácach, ja som ti kedysi tuším spomínala, že my sme kedysi mávali v štúdiu, sa to bolo, že beer o'clock, Mhm. každý piatok o 5:00 po obede. A na chvíľku sme prerušili prácu, donesli nám nejaké pivka, vieš, sme si akože dali spolu, na chvíľku sme sa nejako porozprávali a išli sme potom naspäť robiť. Mhm. A veľmi som sa vždy smiala, pretože oni vždy doniesli Heineken, čo podľa Mhm. mňa ani pivo nie je, že to je iba nejaká voda, ale dobré. A doniesli Sapporo, japonské ešte pivo. To som Aha. si ja vždy dávala radšej to a to je tiež akože také dobré a obľúbené tu tiež, čo Mhm. som bola Mhm. prekvapená. No ale môžeme odbočiť už od piva, aby sme nemali len celú epizódu o pive. A čo sa ešte týka rýchlo, ešte spomeniem tých ďalších produktov, tak ja tým, že mám rada aj kávu, akože sú tu aj rôzne lokálne značky, že rada testujem, takto, že si Mhm.
nechám pomlieť, aby to bolo čerstvo namleté, pretože nemám stroj, robím si iba cez ten French press, cez tú, vieš, že to tak stlačíš. Čiže aj rôzne kávy tu mávajú dobré a keď mám chuť na nejaké latte alebo niečo, tak mám rada jeden typ alebo jednu značku, volá sa to, že Earth's Own, je to kanadská značka, je to kanadský produkt, majú veľmi dobré mlieka, ousené mlieko mám od nich veľmi rada. A majú typické jedno ako také, čo to máme aj u nás, že barista sa to volá, že to je viac také, že keď to našľaháš, tak to viac tak pení. To je výborné. A to som si všimla, že používajú aj v rôznych kaviarniach tu. Keď ideš, tak to používajú tam. No a ešte sa týka nejakých takých čokolád alebo keksíkov, tak tiež mám rada jednu značku ohľadom čokolády, volá sa to, že Laura Secord. Je to veľmi už, by som povedala, stará značka, že má akože aj históriu tu v Kanade. A rôzne pralinky, čokolády majú fakt dobré, takže to je taká moja obľúbená. A čo sa týka keksíkov, tak tiež volá sa to, že Leclerc, to je také trošku ofrancúzštené, ten názov. Áno, Leclerc, Áno. Ale nie ako Leclerc, tie zákusky. Sa to volá Leclerc, a to je vlastne tiež značka kanadská a oni majú také rôzne dobré keksíky, napríklad také tie polomačané, vieš, čo vieš s tou čokoládou, že môžeš to mať ku káve alebo tak to mám tiež rada. A to je asi tak všetko, hej. Potom oni majú ešte rôzne aj typické, ako som vravela, v Quebecu majú taký typický mäsový koláč, sa to volá, kebyže to preložím, ale u nás si hlavne ideme ten putín, ten je tiež inak z Quebecu. A toto, čo som vlastne spomenula. Takže asi tak by som to zhrnula. Ak by ste chceli, milí poslucháči, potom nejak, neviem, rozobrať ešte nejaké konkrétne produkty, tak môžeme o tom spraviť ešte aj iné epizódy, ale toto bolo tak skrátke teraz. Čo sa týka teba a Španielska, ako to máš ty? Čo máš obľúbené? No, tak ja mám obľúbené takto. To sú proste typické produkty, ktoré to sú. Vždycky ich napríklad dostaneme aj ako vianočné prémie v práci. Tak to som sa tak smiala, že tento rok sme dostali ako vianočnú prémiu olivový olej a šunku Iberico, jamón Iberico. A to sú úplne že typické produkty v Španielsku a mne osobne veľmi chutí šunka Iberico. Olivový olej tu majú podľa mňa veľmi kvalitný, však sú aj tí najväčší producéri v Európe, čo sa týka olivového oleja a olív ako samotný. A olivy sú veľmi podľa mňa špecifický produkt, že niekto ich má rád alebo niekto ich vôbec nemá rád. Že to je také, že buď alebo. Že niekto ich proste neznáša, niekto ich miluje. Ja milujem olivy, ale viacej zelené ako tie čierne. Takže zelené olivy milujem. To tu môžete kúpiť aj vo veľmi veľa obchodíkoch takých maličkých s nejakými lahôdkami, alebo jak by som to nazvala, že tam majú akože olivy si môžeš nabrať a teda ti naberú a si ich kúpiš takto. A samozrejme aj v supermarketoch regále olív a tak ďalej. Takže ja by som určite povedala, že šunka Iberico. Ono je to taká šunka, ktorá trošku vyzerá aj ako prosciutto klasické, ktoré my možno poznáme. Ako talianske prosciutto. Teraz by ma asi zaškrtili Španieli a Taliani, že to porovnávam, ale pre našu predstavu, pre Slovákov a Čechov našťastie vlastne nerozumejú, čo rozprávajú a nepočúvajú. Nemôžeš si. Mne to príde také trošku ako prosciutto, ale je také ako keby hrubšie a tá chuť je trošku taká inšia. Že prosciutto je úplne také tenučké, to by som úplne prirovnala k takej šunke serrano, jamón serrano, to je tiež veľmi typické tu, to si dávam každý deň na raňajky. Mne to strašne chutí, ale to je fakt, že veľmi podľa mňa podobné prosciutto talianskému. A táto iberická je tiež podobná, akože taká udená, ale je tak nahrubšie trošku nakrajaná. Neviem, jak by som to lepšie vysvetlila. Možno, že niekto z poslucháčov to bude vedieť lepšie vysvetliť, lebo ja nie som nejaký extrémne veľký gurmán. Ja si iba tak pochutnávam. Takže to mi veľmi chutí a samozrejme mne to strašne chutí. Možno, že pre vás už ste počuli poslucháči aj tie gazpacho.
Možno už si to niekedy započula. Áno. Tak mne gazpacho mi tiež chutí, ale nie je to niečo, čo by som vyhľadávala. Viac mi chutí salmorejo, čo je v podstate podobné, až na to, že to obsahuje pečivo alebo chleba, ako keby. A je to v podstate taká studená polievka a strašne mi to chutí. Ale nie všade, pretože niektoré tie salmorecha sú veľmi kyslé na môj vkus. Takže ja mám radšej také trošku sladšie a moje najobľúbenejšie je z toho supermarketu Mercadona. Takže to je taký asi najznámejší supermarketu a najobľúbenejší aj medzi zahraničnými ľuďmi, by som povedala. A to salmorejo tam mi strašne chutí. Problém je v tom, že mi z neho býva tak trochu zle, alebo ja by som povedala. Proste vždycky mám krče z toho, ale vždycky si to kúpim, vieš? Áno. Oplatí sa trpiť na chvíľu. Sa na mňa vždycky kolegovia smejú, lebo ja si to väčšinou kúpim, lebo ja chodím obedovať až tak okolo 2:00, dajme tomu. Ale raňajkujem strašne skoro ráno, čiže do tej 2:00 ja som hladná a to salmorejo ma tak zasíti dobre, no takže si ho idem niekedy kúpiť a potom mám krče z neho. Máš aj nejaké alergie alebo niečo, že si na niečo trošku citlivá, čo sa týka... Vieš čo, ja si nechcem vôbec priznať, ani som si nikdy nerobila žiadne testy, ale moje telo mi ukazuje, že pravdepodobne niektoré veci nevie zniesť. Napríklad krče mávam aj z laktózy, ale nikdy to tiež, áno. som nebola na vyšetrení, takže tvrdím o sebe, že nie som intolerantná, ale no neviem, asi by som mala ísť na nejaké vyšetrenie. Neviem, kolega mi povedal, že možno, že to je kvôli kyslosti toho salmorecha, lebo v podstate je to zelenina rozmixovaná, je tam cibula, je tam cesnak, sú tam paradajky, ak sa nemýlim, je tam olivový olej, možno, že nejak akože ten mix mi niečo takéto robí, ale je to veľmi dobré, odporúčam to. A samozrejme podľa mňa je aj strašne dobrá tortilla de patatas, po našom tortilla alebo omeleta, tak sa to dá povedať. Je zo zemiakov a z vajíčok a samozrejme, že tam tiež ešte môže byť niečo navyše, nejaká cibulka alebo tak. A to je proste podľa mňa taký produkt, že to si môžeš dať na večeru, môžeš si to dať na raňajky, môžeš si to dať na obed. Chutí mi to hrozne. Taká nahrubo omeleta alebo tortilla, neviem, jak by som to nazvala presne. Ale všetky tieto produkty sa samozrejme, že dajú kúpiť v supermarketoch a to sa mi na tom strašne páči, že zopár takýchto najtypickejších produktov Španielska a máš hotové raňajky, obed, večeru. Áno. Takže už hotové sú, vieš, že nemusíš si to robiť doma, lebo tá tortilla de patatas nie je úplne najjednoduchšie ju spraviť, aj keď veľa ľudí vie, lebo to musíš tak preklápať z tej pambičky a je to také trošku, na také, ja občas spravím také trapasy, takže pre mňa to neodporúčajú. Snaha sa cení, Niky. Presne. Ale nie je to veľmi dobré, no. Takže to by som... Asi tieto produkty pre mňa sú také, asi, že čo najviac aj ja jem. Samozrejme, že sú tu rôzne. Ďalšie, majú tu napríklad veľa aj takých morských plodov, predávajú tu vždycky čerstvé ryby v supermarketoch, že majú proste položené ryby na takých mrazených, ľadom pokrytých poličkách, tak by som povedala. Ale ja mám rada morské plody, ale nie som úplne taká, že by som to vyslovene vyhľadávala, že by som vyslovene išla na nejaké krevety a tak ďalej. To sme už aj spomínali. Ja by som sa tam úplne... Ja milujem krevety. A tu tiež majú veľmi dobré čerstvé morské plody, aj ryby, lebo veľa dovážajú aj z Nového Škótska. Aha. Tie rôzne. Aj lososa tu majú veľmi dobrého, takže aj u nás, tu sú veľmi dobré. Ja milujem ryby aj morské plody, takže ja si to veľmi idem. A je to veľmi zdravé, no, to je tiež pravda. Ja radšej asi si ich dám ešte niekde pri pobreží, nehovorím, že tuto je to zlé, ale neviem, ja som taká, že radšej si to asi dám možno niekde, ako si to kupovať, aj keď, neviem, neskúšala som to ešte za ten čas, čo som to. Mala by som si kúpiť nejaké krevety, keďže sme pri tom. Ale, a čo som ešte, keď som bola na Kanároch, na Tenerife, tak tam mali veľmi dobrý produkt, taký známy, čo si potom asi aj veľa turistov kupuje. Volá sa to, že mocho verde a mocho rojo.
ak si dobre pamätám. To sú akože červené mocho a zelené mocho. Je to taká omáčka, alebo jak by som to nazvala. To mi strašne chutilo. Dá sa to dať na chlebík, dá sa do toho namačať nejaké pečené mäso a tak ďalej, čiže v podstate taká omáčka na studeno, ale ja veľmi nemám rada koriander a do niektorého toho zeleného mocho pridávajú koriander, alebo možno do všetkých, ale tam, kde je veľmi výrazný, tak to mi až tak nechutí. Ale je to veľmi dobré. Je to ako keby také, aby som to prirovnala k takému pestu talianskému zelenému a že na to, že je to iné, lebo nie je to založené na tej bazálke iba, ale nebudem klamať, akože čo všetko to obsahuje, lebo som si není istá. Ale veľmi dobre, určite to využite a teda vyskúšajte, ak by ste náhodou išli na Kanárske ostrovy, čo odporúčam, oni tam majú také, že guačinče sa to volá a to sú v podstate také reštaurácie, ktoré sú typické kanárske, alebo teda tie s typickým kanárskym jedlom. A najlepšie jedlo majú v takých skrytých guačinče, že niekde v lese, alebo vieš, že proste že veľa ľudí o tom nevie. Určite nechoďte do takých turistických pás, čo je úplne, že vidíš to, úplne ľahko sa k tomu dostaneš. Lepšie sú také zašité, niekde, alebo v nejakej maličkej dedinke, niekde v horách, teda tam v tom pohorí, tak tam sú, to je úžasné. Za lacno sa vieš veľmi dobre nájsť. Takže zaujímavé. to by som odporúčila a ešte by som asi odporúčila, mám tu veľmi rada tapas, samozrejme, že tapas sú veľmi typické pre Španielsko a ja som milovník hranoliek a pečených zemiakov. To aj ja. Takže tiež to majú také, že patatas bravas, alebo papas bravas. To je tiež takou typickou omáčkou, ktorá je po správnosti pikantná, ale tým, že to vlastne prispôsobujú aj turistom, aj ľuďom, ktorí nemajú veľmi radi pikantné, tak väčšinou tá omáčka nie je až tak pikantná. Ale už som sa stretla aj s takým, že už to bolo také silnejšie, ale veľmi mi to chutí. Takže asi toľko by som povedala. Sladkosti ja úplne asi tu nepoviem, ani nejaké, že značky. Tu je veľa takých supermarketov, že značky nejakých daných výrobkov sú toho supermarketu. Hej, toho daného, to máme aj tu niektoré. Presne. A momentálne asi si nespomeniem ani na žiadnu značku, že by som povedala, že toto je to, čo mi chutí. Sladkosti ja veľmi nejem, pretože nie som úplne, že obľúbenec sladkostí. Takže asi jediné tie, čo sa cez Vianoce predávajú, tie polborones a mantecados, čo som minule spomínala. To som si užila inak tie reelska, čo si robila aj s Majkou. Áno. Tie vianočné špeciály. Odporúčam pozrieť na Nikinom profile. Už to máme už po Vianociach, ale bolo to zaujímavé vidieť, keď si jej ochutnávala, si to predstavovala. Vlastne takéto produkty tu sú, toto mi nechutí, toto je super. Bolo to zaujímavé, hej. Španielsko má fakt viac takých typických produktov. Alebo tak. Aj keď sú dosť jednoduché podľa mňa. Vieš, že sú veľmi také, jak by som to nazvala, také basic, vieš, jednoduché na prípravu, alebo čo sa týka ako ingrediencií však. Presne. Ja som ochutnala nejaké podobné od toho nášho mexického kamaráta. On nám niekedy nosil fakt, že také tie typické mexické, tiež nechcem úplne klamať, že čo všetkého to je, pretože neviem, už sa nepamätám, ale tiež to bolo akože také, čo sa týka ingrediencií, fakt, že basic, že nič akože na tom nebolo, ale bolo ako zaujímavé vidieť takéto rôzne tie ich lokálne, typické produkty, či už nejaké cukrovinky, alebo niečo na varenie, alebo tiež nejaké sušené mäso nám doniesol, že to oni niekedy dávajú do vajíčok, keď robia nejaké omelety, alebo praženice, alebo nie. Že to bolo fakt akože zaujímavé takto vidieť. Áno. Tiež som si obľúbila nejaké, hej. Takže asi si predstavujem, že španielské bude niečo podobné, tiež čo sa týka tých produktov, čo si spomínala, alebo aj tých omáčok, že to majú aj Mexičania však, tie rôzne k tým rôznym jedál, čo robia, hej. Takže... Presne tak, no. Je to také, hej, presne, ako hovoríš, aj keď mexické jedlo je podľa mňa veľmi dobré, ale áno, asi nie je možno až také ťažké na prípravu, akože to typické. Ja si myslím osobne, že my Slováci
aj Češi máme akože komplikovanejšie jedlá. Máme. Vieš, že aj sú ťažšie na žalúdok, že ja ich milujem, ale sú extrémne ťažké, že mne prídu tie španielské mi prídu také dietné úplne, vieš, porovnaní s našimi. Ja som tak odpálila, keď som prišla teraz naposledy na Slovensko a vieš, všetky tie naše. Lebo my máme strašne, ako také heavy, akože sú ťažké na aj žalúdok a oveľa je tam aj zemiakov však a rôznych, alebo mesa, alebo tak. A samozrejme, ja som si išla, všetko je s knedlami, sviečkové a ja neviem, tie naše brinzové halušky, potom keď sme boli v Prahe, tak tie ich rôzne tie jedlá, samozrejme, čo milujem. A úplne ja som bola, tak by bolo ťažko, ale tak som bola proste, že Ježiš, chýba mi napríklad aj toto jedlo, čo som bola prekvapená, tu ani veľmi slovenské, alebo československé reštaurácie nie sú. Aha. Že je možno jedna alebo dve niekde, nie ako v Toronte, úplne v Toronte, ale niekde možno trošku keby, že ideš autom mimo. Áno. Ale čo som fakt prekvapená, tak nie je tu úplne, že by si tu našla, že ideš proste, alebo že si objednáš, vieš, že nejaké také. Pritom toto je multikulty, takže tu máme fakt, že kuchyne z celého sveta, môžeš tu jesť fakt, že rôzne jedlá, ale toto mi tu chýba niekedy trošku. Škoda, no. Ani tu v Madride som nenašla žiadnu slovenskú reštauráciu. Ak náhodou poslucháči viete o niečom, tak mi prosím vás napíšte, alebo nám okomentujte tento podcast, lebo ja by som rada niečo našla. Viem, že je tu zo pár poľských obchodíkov, alebo nejakých balkánskych, áno. kde sa niečo dá nájsť, ale inak aj poľské reštaurácie sú tu, pokiaľ viem, ale nie je to Slovenská. No ja som, teraz jak som bola na Slovensku, ja som si to tak vychutnala. Kačka, kapusta knedla a samozrejme náš šalát vianočný a ja som ho robila tu a naučkovala som všetkých naokolo a už sú na to zvyknutí. Aj tu naši kamaráti, čo sú. Tak už každý rok Evi, a budeš robiť ten váš slovenský šalát? Áno, budem majonezový, takže... Výborne. Treba šíriť našu kultúru. Šírim ďalej. Robím dobrú reklamu. Aj rezne majú strašne radi. A úplne takto... Výborne, no. To a fakt to bolo pre mňa aj zaujímavé vidieť toho kamaráta, vieš, keď ochutnával naše slovenské typické jedlá, sviečkovú, brinzové halušky hlavne a tak. A veľmi mu to chutilo, že zaujímavé. Akože fakt. Áno. Neviem, ako Mike reagoval, keď ochutnával. Však tiež to sme zdieľali aj na Instagrame minulý rok presne, ak ochutnával na vianočných trhoch a jemu to strašne chutilo. Aj keď nikto nechápal z ľudí, že ako to mohol všetko zjesť, lebo on všetko zjedol. Ja by som nezjedla ani to prvé. On si objednal zemiakovú placku s brinzou, klobásu veľkú s rožkom, či čo to bolo. Čo mal cigánsku, to si nepamätám, to som si inak ja teraz zdala, to mi strašne chutilo. A jedol aj kačku s kapustou a knedlou, aj brinzové halušky ochutnal, aj pyrohy a lokšťu si ešte dal na tých vianočných trhoch. Všetko mu strašne chutilo. Ale akože je to veľmi ťažké. Ešte teraz som sa stretla s kamarátkami, jak som bola na Slovensku a išli sme sa najesť, lebo akorát sme boli cez obed. A oni také, že že niečo ľahšie a neviem čo, však sme prejdené šalátmi a tak. A ja, že ja si dám vypražaný sír s hranolkami a tatarsko, tak oni, že si normálne. Ale ja som potrebovala si doplniť svoje zásoby, aby mi to teraz až tak nechýbalo. No. Treba, ja sa vždy tiež na to naše jedlo teším. Chýba mi tu, aj keď tu už mám samozrejme obľúbené tiež nejaké produkty alebo jedla, ale Kanada nie je až úplne taká, ako napríklad v Španielsku máte viac takých typických pokrmov alebo produktov. Tu je ich iba zo pár a je to také poameričtené, že fakt nemajú úplne, že národné jedlo alebo nejaké národné pochuťky, ako iba v Quebecu, ako som spomínala už v predošlých epizódach, alebo keď sú nejaké Vianoce alebo nejaké sviatky, tak niečo majú, ale... Áno, chápem. Hej. Tu je to možno viacej také tradičné, čo som zabudla spomenúť, je možno tá paella, že to je veľmi tradičné španielské jedlo. Áno, to som sa chcela spýtať, áno, máš rada? Mám rada, ale nie je to úplne, že by som to tiež vyhľadávala, lebo keď som robievala ešte v hoteloch, tak my sme
tú paeju mali dosť dostupnú, že niekedy nám ju varili aj akože pre zamestnancov, aj keď som ešte bola animátorka, my sme mohli jesť v reštaurácii pre hostí, čiže dosť často som si ju dávala aj všelijaké druhy, lebo môžeš mať aj rôzne druhy, aj s tmavou rýžou dokonca, alebo teda úplne, že čierna paella, alebo je všelijaká kuracia, aj zeleninová, aj s morskými plodmi a tak ďalej. Takže ja som jej už sa najedla dosť veľa. Hej. Takže už ju veľmi nevyhľadávam, ale je dobrá. Mne to príde také risotto trošku. Zase keby ma počuli Španieli, tak ma asi zaškrtia. Ale to príde také risotto. Ale je to dobré, áno. No ja som normálne už hladná, Niky. Áno, aj ja. Toľko jedle hovoríme. No, určite by sme chceli poprosiť aj našich poslucháčov, aby nám možno napísali aj do komentu, že keď ste navštívili Kanadu alebo Španielsko, že čo vám tak najviac chutilo a čo bol váš najobľúbenejší produkt. Možno sa takto budeme aj inšpirovať navzájom. A myslím si, že by sme mohli možno aj uzatvoriť túto tému, pretože už asi začíname byť aj my hladné z tohto všetko, čo sme spomenuli a určite aj vám sme narobili chuťky. A môžeme sa ale určite do budúcna zase pobaviť o niečom potom konkrétnejšom, ak vás to bude zaujímať. Teraz sme spravili aspoň taký súhrn toho, čo tu máme radi, či už v Kanade alebo v Španielsku. Áno, aj keď sme na niečo zabudli, tak nám kľudne dajte vedieť. A takisto, ak by ste mali nejaké nápady na nejaké ďalšie témy, čo by ste chceli počuť, tak tiež nám dajte vedieť. Budeme vám za to vďačné. Áno, budeme sa už potom aj tešiť na ďalšiu epizódu. Už je po novom roku, takže sme sa späť, ako sme vraveli aj v predošlej epizóde a tešíme sa na vás zase potom o týždeň. Áno, super. Tak ideme sa asi najesť. Necháme to tak. Mám prísť do Španielska a normálne chuť na tie krevety, čo sa teraz rozprávala. A ešte nejaké vínko, vy máte aj dobré vínka, rôzne španielské, vidíš. No, áno, to som nespomenula. Tak ešte tak narýchlo mňa veľmi prekvapuje tá cena, že tu zoženieš víno aj za €70 alebo tak. A je celkom dobré. Nie je to taký bolehlav, jak som už spomínala predchádzajúcom. Ale majú to výborné také. Neviem teda, čo ste obľúbenci vy, ale mne chutí asi viacej trošku biele ako červené. Tiež, hej. Takže majú, áno. A samozrejme, že káva, to je šumivé víno, typické španielské, takže tiež za pár eur, niekedy lacnejšie než voda. Tak čo si kúpiš? Kupujem letenku. Očakaj. Dobre. Super, to by som sa potešila. To musíme niekedy dať. Nielen kvôli tomu vínu samozrejme a kvôli týmto produktom, ale už rada uvidím. Áno, a ja musím prísť do Kanady určite. Dáme nejaký špeciál aj s videom a budeme spolu konečne v jednom časovom pásme. Áno. Spravíme. Super. Dobre, tak ešte raz ďakujeme vám za vašu priazeň, že ste nás dneska počúvali, že ste sa k nám pripojili a budeme sa na vás tešiť zase o týždeň. A tebe, Niky, ešte pekný zvyšok dňa prajem a už sa teším na ďalšiu kávičku. A ja sa veľmi teším, tiež želám ešte pekný zvyšok dňa a tiež zdravím všetkých poslucháčov. Majte sa pekne. Majte sa pekne. Čaute.